Galantská polícia obvinila zo zločinu lúpeže 25-ročného muža z Tomášikova. Začiatkom novembra minulého roku si vytipoval staršiu pani. 86-ročnej žene v ten deň práve priniesli dôchodok, keď ju v zápätí napadol na dvore jej rodinného domu, kde sa dostal cez zadnú časť záhrady. Jedno ráno do tváre ju zvalil na zem, sklonil sa nad ňu a prehľadal jej zimný kabát. Dôchodkyňu pripravilo 300-eurovú hotovosť. Viac ako 60-ročný vekový rozdiel neodradil ženu, aby s mužom chvíľu zápasila. Počas toho sa jej podarilo vyzliť z mužovi z ruky rukavicu, ktorú odovzdala policajtom. Polícia z rukavice odobrala DNA. Krátko po skutku obvinila 25-ročného muža, ktorý sa obhajoval tým, že rukavicu u dôchodkyne strátil počas aktivačných prác. Táto verzia ale nesedela, keďže rukavice od obce dostal až po skutku. Vyšetrovateľ ho na základe dôkazov obvinil zo zločinu lúpeže na chránenej osobe a spracoval podnet na jeho väzobné stíhanie. Mužovi hrozí v zmysle zákona trest odňatia slobody na 7 až 12 rokov.